Takmer 20 ročie je 20. október vyhlásený za Svetový deň osteoporózy. Ide o nebezpečné ochorenie, ktoré znižuje kvalitu a hustotu kostí. Človeku spôsobuje veľké problémy. V rámci každoročnej zdravotnej prevencie sa aj v tomto roku uskutoční v Michalovskej osteologicko-ortopedickej ambulancii Deň otvorených dverí. Podľa aktuálnej štatistiky na Slovensku trpí osteoporózou zhruba 40 tisíc ľudí. Toto ochorenie sa síce šíri pomaly, ale systematicky. Osteoporóza je ochorenie skeletu, ktoré sa prejavuje rednutím kosti a z toho vlastne pramení oslabovanie kostného skeletu. To znamená, kosť je krehkejšia, je lomivejšia. Nebezpečenstvo osteoporózy je v tom, že je to ochorenie, ktoré prebieha bezpríznakovo. Pacient nevie, že má osteoporózu a prvým príznakom býva zlomenina. Osteoporózou sú najviac ohrození seniori a ženy po menopauze. To, či človek má alebo nemá túto chorobu, lekári spoľahlivo zisťujú pomocou denzitometrie. Ide o odborné vyšetrenie, na základe ktorého určujú hustotu kostnej hmoty. Je to metóda bezbolestná, vyšetruje sa z pravidla raz za 2 roky a spočíva v tom, že sa zistí hustota kosti, objem kostnej hmoty na určitý objem. Pri tomto vyšetrení dostaneme určitý index, respektíve koľko gramov na 1 cm štvorcový tej kostnej hmoty sa v tej kosti nachádza. A tým máme nejakú absolútnu hodnotu, ktorá nám zadefinuje, či má pacient osteoporózu alebo nie. Práve vyšetrenia formou denzitometrie budú jednou z hlavných častí Dňa otvorených dverí v Michalovskej osteologicko-ortopedickej ambulancii, ktorá sa nachádza na ulici Antona Bernoláka. V rámci zdravotného poradenstva záujemcovia zároveň získajú celý rad ďalších dôležitých informácií. Deň otvorených dverí sa uskutoční v stredu 23. októbra od 9. do 17. hodiny. V prípade zvýšeného záujmu pacientov môže mať aj dlhšie časové trvanie.